Dneska vás vítam na tomto kanáli. Dneska budeme točiť vlog zo Slovanu Trnava. Nemám veľa času, som zbalený, ponáhľam sa na vlak, po ceste sa vám ozvem. Tak zatiaľ čaute. Takže čaute, už som tu. Ponáhľal som sa, lebo za chvíľku mi ide vlak. A nemal som veľa času ostávať doma, tak nám prosím môžem niečo povedať po ceste, takže bohužiaľ dneska sa nemohol zúčastniť kamarát Kevin, nemôže bohužiaľ prísť, pretože ochorel na poslednú chvíľu, takže nemohol sa zúčastniť na zápas, bohužiaľ. A ďalšia informácia, mám tu podpísanú kartičku, ktorú som dával do súťaže, do mini súťaže, takže kto prvý príde za nami, povie heslo, tak mu ho odovzdáme. A dneska budeme mať aspoň, keď tu nie je Kevin, tak aspoň kameramana. A odovzdám, no, keď budem asi vo vlaku. A snáď sa nič nepokazí. Tak zatiaľ čaute. Takže práve sa nachádzam na tehelnom poli. Za chvíľu sa začína zápas, výkop. Takto to vyzerá ako domáci, Slovan Bratislava. A takto vyzerá Spartak Trnava. Zatiaľ celkom dobrá atmosféra. A pridám vám sem video, z ktorého, kde nastupovali hráči. Malšo je kapitán. Nachádzame v kotli v choreu. Moc tu nemôžeme natáčať, ale takto to tu vyzerá. Takto to tu vyzerá po strelenom góle Robomaka. Bohužiaľ nemohol som načať v kotli, je to bohužiaľ zakázané po pravidlách. Bolo pyrotechnika, bolo chorého, teraz sa dostal do Ačka. OK, takže už som po zápase, ako vidíte, už som doma. No, takže bohužiaľ, Kevin sa nemohol zúčastniť, ale 12.4. to napraví. Slovan dneska streda, budú súťaže. Bohužiaľ, kartičku
podpísanosť sa nám nepodarilo nikomu dať, pretože panzna bola zrušená a bol som pomáhať Ultrasu vyzbrať peniaze na choreo, takže bohužiaľ, takže súťaž sa presúva a máme naplánené na Dunajskú stredu rozdávať pár lístkov na štadióne. Tí, čo budú stať na pokladni, čo budú čakať, urýchlíme im čakanie a dáme im lístok zadarmo. Nejaké lístky robíme súťaže aj na Instagrame, na YouTube. A tak no, 2-1 som vám vyhral. Ja hodnotím 10 zápas, len bohužiaľ, ako som už povedal, nemohlo sa natáčať. Takže bohužiaľ bolo pyro, bolo choreo, bolo to mega dobre, 10 z 10, fakt. A tak môžeme sa vidieť na 4. možno na zápase, uvidíme, koho tam stretneme. Tak, môžete dávať odber, budem rád za každý odber na našom kanále, like a učím sa s vami.